Ahojte kozorožci, vítam vás pri vašom výklade. Konečne ste sa dočkali. Ja sa ospravedlňujem vám, že tak dlho ste čakali na kozorožcov a tak dlho ste čakali, kedy bude výklad pre vás. Na jednu stranu ma teší, že čakáte na môj výklad, kedy ja vám poviem, lebo je to také, že niekto čaká, kedy ja dám výklad. Ale ako nechcem vás nechávať čakať, no ale tak som mala to zariadené blbo, že až teraz mám čas. No, moji krásni kozorožci, toto je pre vás na júl 2024, ale iba ak cítite, že niektoré slova, ktoré poviem, patria vám, tak je to pre vás odkaz. Áno, je to na vaše uváženie, keď pozeráte tento výklad. Je to na vaše, no, viete, ako to myslím. Že vy si určujete, čo vám patrí a čo vynechať, lebo to nepatrí mne. Takže takto. Anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, archanjel Michael, Boh, vesmír, zdroj, prosím pre znamenie kozorožci na júl 2024, čo môžu očakávať v júli, znamenie kozorožec. Táto karta Seven of Swords sa mi nepáči a ona stále vychádza. Prináša zlé správy. Táto karta, Seven of Swords. Ale aj slniečko, aj úrodu, aj víťazstvo. God. Najnovšie. Seven of Swords, zlá správa. Možno ste dostali v poslednom čase nejakú zlú správu. Nie až takú, že by vás to zničilo. Ale zlá správa, ktorá vás trošku vyviedla z miery. Ktorá vás trošku dala takto, taký bom. A vám spôsobila aj nejaké tie starosti. Bol tam taký podvod, alebo nejaké také niečo, čo vám veľmi ubližilo. Seven of Swords. Veľmi zákernosť. Ale aj tak ste z toho víťazi vy. Nie to, čo sa vám stalo. Takže vy vašu úrodu budete zbierať. Vy budete pozitívne, dostanete pozitívne. Viete, čo mi dnes povedal Boh? Vesmír, zdroj. Povedal mi dnes, že to nedáva zmysel. Ja vám poviem presne, ako on povedal po slove. Nedáva zmysel. Ak robíš niečo dobré, ak robíš pre ľudí dobré, ak pomáhaš, ak si súcitný, ak láskavý človek, ak tebe je ubližované a stále na teba útočia, ale ty neútočíš, že napríklad ublížiš veľmi, alebo si proste dobrý človek, jednoducho povedané, neexistuje, že by prišiel trest, alebo že by sa ti nesplnilo to, čo chceš, alebo že by neprišli dobré veci. To neexistuje. Ja povedal, ja to vidím. Ja vidím tieto veci. Takže k vám prichádza to slnečko, svetlo, radosť, šťastie, potešenie. Áno, veľmi veľká radosť. A zvíťazíte, vy proste zvíťazíte nad tým všetkým. Áno, a budete zbierať svoju úrodu, to, čo vám patrí. To, čo máte mať. To znamená to, čo ste si želali. Zber úrody, to, čo ste si zasiali, to si aj budete zbierať, áno. Takže, tak ako Boh povedal, neexistuje, že by nebolo pre vás, áno. Len treba tomu veriť. Treba pevne veriť, že ja si nezaslúžim zlobu, nezaslúžim si to, ale zaslúžim si dobré veci. Pretože som taký svoje kvality vedieť, povedať. Anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, archanjel Michael, Boh, vesmír, zdroj. Pre znamenie kozorožec a júl 2024, aký bude. A tu už máte, vidíte? Tu už to máte. Tuto už máte, že príležitosti na financie, vaše tie schopnosti, alebo také, budete lepšie na tom, čo sa týka manifestácie. Informácie dostanete, nejaké novinky sa k vám blížia. A ďalej, čo tu máme, je spomínala som Boha. Aj Boh tu je prítomný.
Je to niečo tradičné, áno, áno, je to niečo tradičné, ale je to aj odpustenie viera. Tak ako povedal Boh, že musíš veriť, akože áno, že musíš veriť, že niečo dobré. Lebo on mi povedal, ty ani nepripustíš, že niečo dobré do tvojho života môže prísť. Tam je ako stena. To znamená, že brániš tomu, aby niečo dobré prišlo, ani si to nepripustíš. Takže očakávam niečo zlé, tak zlé aj ku mne príde, pretože už to očakávam. To, čo Boh vám hovorí, vesmír, zdroj, ak ho nevoláte Boh, ale zdroj alebo vesmír, je viera a odpustenie. Áno, a je to vyšší level. Predstavuje to vyššiu moc, vyššiu silu, áno. Či ste veriaci alebo nie, to je jedno. Máme tu kráľovnú mečov, ktorá je naozaj o jasnosti, jasná myseľ, múdro rozmýšľanie, inteligentné rozmýšľanie. Čistá myseľ hlavne. A máme tu aj rozum, aj srdce. Obe. Máme tu rozum, aj srdce. Veľa ľudí. Strašne veľa ľudí tu je. Máme tu kráľovnú mečov, máme tu kráľa pohárov, máme tu The Hierophant, Knight of Wands, Page of Pentacles, kráľovna pentaklov. Veľa ľudí. Strašne veľa ľudí. Vybalancované emócie a čistá myseľ. To je vaše superpower. To je vaše, taká moc vaša nadprirodzená. Čistá myseľ a vybalancované emócie. S tým môžete pracovať. Toto môžete používať, pretože to vám pomôže ísť dopredu. Ďalej, čo tu je, je aby vás intuícia nechala viesť. Máte dva cesty a počúvajte seba samých, svoju intuíciu, svoje vnútro. Kam pôjdete, na akú cestu sa vydáte? Áno, plánujte si veci. Nie príliš do budúcna, ale tak. Je to aj, tu píše, že je to aj opustenie domova. Je to plán cestovať, ako odísť niekam cestovať. A návraty sú to takisto, tu píše. Alebo urobiť rozhodnutie. Ale čo tu je také nebars dobré, je 10 pohárov opačne. To znamená disharmonia, není tam harmonia v rodine. Tie vzťahy rodinné, také problémy so s rodinnými vzťahmi, odpojenie sa od rodiny, od týchto také no. No, neveľmi dobre. Ale máte tu finančnú stabilitu, komfort. Máte tu príležitosť ako peniažky, to kozorožci by vám malo byť dobre. Zvíťazíte nad týmto všetkým. Budete v poriadku. Stále hovorím, bude to dobre. Nebojte sa. Nebojte sa. A ukazuje, že mám vám dať aj tieto karty, tak ja vám dám tieto karty, aj keď nemám ich veľmi rada. Čo chcete kozorožcom z týchto kariet? Kozorožci a júl 2024. Rodina, izba a 10 pohárov opačne. Prečo? High honor. Preto ja nemám rada tieto karty. Ja neviem, čo ty myslíš. Ja som z týchto kariet som ešte viac. Ešte viac zmetená. Nemám rada tieto karty. Zbytočne som ich kúpila. Tieto tu. Sú blbé karty. Oh, daj mi iné. Bože, bo ja neviem toto. Daj mi radšej také, dajaké len. Kde sú? Dáme si víly. Dáme si víly. To sú pekné karty. Tak. Anieli, archanieli, duchovní svojho dcera, chanel, majte, boh, vesmír, stroj. Znamenie kozorožec.
A júl 2024, čo môžu očakávať v júli znamení pozornosti? Ochrana. Máte praktizovať psychickú ochranu. To znamená čistota. Pustite, verte svojmu čistému srdcu a máte ochraňovať svoj psychické. Znamená, že nenechať sa ovládať alebo ilúzie kladať do hlavy alebo niečo také. Proste chrániť sa. To, čo vidíte vo svojej mysli, aby bolo čisté, aby pochádzalo od svetla, od čistého, od vašho srdca. Verte na mágiu. A príroda. Máte brať správy z prírody? Že príroda k vám rozpráva? Že máte otvoriť svoje srdce a myseľ? A ďalej tu máme, verte na mágiu. Otvorte svoje oči a vidíte mágiu. Že to je všade okolo nás v prírode. Že ste súčasť prírody. Že ste magicky tiež. Lebo ste súčasť prírody. Takže takto, moji drahí. Ste prírodní. Ono je to tak. Ste prírodní. Ste výnimoční. Čo ešte pre znamenie? Kozorožec a júl 2024. To vás ohovára, veľmi pekne vás ohovára niekto. Niekto o vás hovorí. Alebo vy niekoho ohovárate, veľmi radi. S niekým. Takže ako... Je dobré. Ja viem, že bez ohovárania svet by neišiel, ale niekedy veľmi hnusne niekto ohovára. A čo sa tu píše? Zlé rozprávanie o druhých kází vašu energiu a povesť. Vyhnite sa teda spájaniu sa so sťažnosťami a pocitnú nadradenosti. Ľudské bytosti neboli navrhnuté tak, aby boli dokonalé, a to zahrňa aj vás. Namiesto toho zvýšte svoje vibrácie. Zapojím sa do pozitívnej komunikácie. Oslovte, čo funguje a kto je úžasný. Oslavte, čo funguje a to je úžasný. Čím viac to budete robiť, tým žiarivejšie sa stanete. To ja neviem, či je possible, že či to sa dá, ale čo som chcela povedať? Tu niečo ma napadlo, keď som to čítala. Hej, s tými typmi ľudí, dávajte si pozor. Priatelia. Ak máte priateľov, ktorí veľmi radi ohovárajú ostatných, že prvé, čo ich napadne, ak sa spolu stretnete, že ohovárajú priateľov, ktorí aj s vami sa stretávajú. Čo ohovárajú priateľov, ktorí aj vy sa s nimi rozprávate. Alebo sú to tí, ktorí vy sa s nimi nerozprávate. Ste proste na nich naštvaní, alebo ste už sa odsekli od nich, ale tá kamarátka, alebo kamarát ide k tej a rozpráva sa, keby nič, že toto, toto. A potom príde k vám a povie, vieš čo, ona hovorila, keby si vedela to. Dávajte si na takých ľudí pozor, pretože to, čo hovorí o ostatných, hovorí aj o vás. Verte mi. Hovorí aj o vás. Ohováraj vás. Tak isto, ako ohovára tamtých. Je to tak. Je to tak, bohužiaľ. Neverte takým ľuďom, nezdôverujte sa až príliš so všetkým. Áno? Všetky svoje tajomstvá, že vie vaša kamoška. Všetky vaše sny, všetky vaše túžby, všetky vaše to vie. Vie o vás veľmi veľa. Jeden deň môže byť vaša super kamoška, na druhý deň môže byť váš najväčší nepriateľ. Najväčší nepriateľ. A to všetko môže použiť proti vám. Nerobte to.
Nebuďte až tak príliš sharing, že až príliš sa zdieľate so všetkým, čo sa vám deje. Všetky vaše tajomstvá dávate. Nie. Nerobte to, pretože to nedopadne dobre. Compassion for all. Máte mať súcit so všetkými. Áno, všetko, čo bije srdce. Áno, pretože my, keby sme mali byť Božie deti naozaj tak ako Boh, tak On má súcit s každým a jemu je jedno, kto to je. Proste má ten súcit. No my sme ľudia. Obe tieto karty, ktoré vám vyšli, sú, ako sa to povie, sú, sa nedajú splniť, pretože sa ohovára sa. Ohovára sa. That's it. Toto tu, mať súcit s každým jedným, to sa nedá. Pretože ani s vami nemá každý jeden súcit. Hej? To sa nedá splniť. Pretože vy môžete mať s niekým súcit a ten len čaká na svoju príležitosť a bum. Hej? Takže ja by som vám skôr povedal, dajte si pozor. My sme prirodzené bytosti, ktoré aj keď sa niečo deje, tak ten súcit tam je. Je nám ľúto. Ak vidíme bezdomovca, je nám ľúto, ak niekto trápi sa, je nám ľúto, ak deti trpia, je nám ľúto, ak je vojna, zabíja sa, áno. Je nám ľúto, sme prirodzene, sme súcitní všetci, pretože máme v sebe tú takú energiu. Málo ľudí je, ktorí nie sú vôbec súcitní, ktorí nemajú súcit s nikým. A títo sú väčšinou aj tí masoví vrahovia, ktorí vraždia, nemajú súcit, nemajú vôbec žiadne to, že by, ale to je zase mozog, tam je to porušené, niekde v hlave. Takže normálny človek má súcit. Takže to si nerobte starosti. No a ideme ešte na tieto. Máte tu podobné karty. Six of Swords a Five of Swords. Čo to znamená? Pozorovci. A júl 2024. Ten of Wands. Ten of Wands v klasickom tarote je, že on nesie v rukách veľa palíc a už nevládze. Aj tam sú fyzické bolesti, ako chrbta, ruky, nohy. Veľmi tvrdá práca. Kedy už nevládza, ale ide, hej, že nevzdáva sa, aj keď už nebiruje, hej. Toto tenovanc je oddych. Idete? A má tam jedlo, má tam čaj, kávu, celkom dobre. Má sa dobre. Zhasla sviečka. Došla sviečka, vidím dym za sebou, tým, co to je. Ona oddychuje, áno, oddychuje, má tu jedlo, má tu všetkého, čo potrebuje, má tam vodu, oheň, áno, oheň je vo v prírode, je dôležitý pre zvieratá, tie divoké, aby ste boli v bezpečí, áno. Má paličky, hej, je vidno, že postaví si stan, možno buď prespí tam, alebo pôjde ďalej na svoju cestu. Toto tu tenovanc mi pripomína ako oddych. Pretože vy ste veľa cestovali, lebo máme tu Six of Swords. Six of Swords je karta... Bože môj. Odchod za niečím lepším. Som sa zasekla. Odchod za niečím lepším. A oko sa mi zalepilo. Je to niečo, čo... Idete z brlých vod do tých lepších, áno, to je to ten preklad tejto karty. A ona tu ide, má foťa, chce fotiť, chce to, tu už ako keby Five of Swords, niekto je porazený, niekto je víťaz, ale tu ona už je na tej ceste, áno, niekde sa zastavila, niekde sa ocitla, niekde v horách, niekde tak, áno, ale tu oddychuje. Takže vy na tej vašej ceste životom, ktorej kráčate momentálne, kozorožci, a v júli budete mať oddychový čas. Znamená, že si oddychnete. A potom budete pokračovať ďalej. Treba sa vám posilniť. To jedlo, čo ona tu má, tú vodu, čo má, tú kávu, alebo čo si robí, to je pre vás toto.
To je pre vás, aby ste našli samých seba, aby ste trošku odpočinuli, trošku o sebe zistili viacej, aby ste aj zrelaxovali, možno viac spánku, možno inačí režim, inačie jedlo, trochu viac zdravšie, alebo trošku tak pre vás, aby ste mali viac energie, vitamíny a to. Taký oddych trochu a potom pokračovať ďalej vo vašej ceste. Áno, toto mi tak pripomína, že júl pre vás je taká oddychová tá časť. The Handmaid. Zase ona sedí, je pri vode. Voda je intuícia, no. Voda je intuícia a je to aj čistí. Áno. A ona je, mnohí má vo vode. Kvety. Má kvety. Kvety sú čistota. I kvety sú veľmi dobré znamenie. Nechať ísť všetko, čo vám neslúži. Nechať všetko ísť to vodou. Lebo voda... A čistia voda aj taká, ktorá ide, tak čistí. Proste odchádza preč tá voda, ktorá... Hej? Takže nechať ísť všetko preč. Lebo to handmaid je nechať ísť. Akceptovať, zmieriť sa a nechať ísť. A znova sedí, znova je... Ako keď, ja vám hovorím, že to je Nine of Pentacles. Veľmi krásna karta blahobytu a úspechu a zbierania úrody. Ale to, čo chcem povedať, je, že ona znova oddychuje, už oddychuje pri mori. Oddychuje v horách, oddychuje pri jazere a oddychuje pri mori. Sú to rôzne miesta. Rôzne miesta vašej cesty. Kedy oddychuje, áno. Takže vy máte ten taký oddychový time. To hovorí time out. Pre vás je júl. Taký time out. Ale vy popri tom aj budete manifestovať do svojho života. Popri tom tejto relaxácii budete aj manifestovať do vašho života. Tak ako keby ste si trochu že oddychnem a potom porozmýšľam aj ako cestou sa vydám ďalej. A to pre vás bude veľmi prospešné. Áno. Takže je to také kozorosti. A more čistí takisto. More čistí od negatívneho myslenia. More čistí od všetkých týchto myšlienok. Takže naozaj to upokojuje pri relaxácii. Kozorožci a júl 2024. Čo ešte môžu očakávať? Znova máme more, Ten of Pentacle. Ten of Pentacle je veľmi... Ja vám hovorím, že budete manifestovať, čo sa týka financie, v kariére, lepšie zaplatená práca a všetky tieto vymoženosti. Vy popri tomto budete manifestovať, lebo tu je. Ten of Pentacle znova je pri mori. A znova, ako keby relaxovala, áno, zbiera mušle. Mušle je symbol prosperity. Má tam deti. Budúcnosť, generáciu, takže dosť peňazí by malo byť aj pre generáciu kozorožci ďalej, pre vaše deti. To zabezpečenie pre vaše deti, ak máte deti, je tam. Takže od úplne malého dieťaťa až po dospelosť, lebo máme tu malé dieťa, mám také stredné a potom máme už aký dospelú. Áno, takže tá generácia by mala byť zabezpečená. Vy sa o to postaráte. Takže tá vaša ďalšia cesta bude viesť k 10 pentaklov. Takže vy si odpočiniete, urobíte si taký oddych, relaxáciu a pôjdete cestou k tým 10 pentaklom. By som mohla vešiť len z týchto kariet a robiť také, viete, že... robiť výklad čistý len z týchto kariet, lebo krásne sú. The Wheel of Fortune. Vy naozaj idete... Slobodný vy, ktorý ste single, vy idete k peniazom, k kariére, k tomu a ešte idete aj k láske, ak ste single, k nejakému partnerovi. Idete, to vám dá niečo. A tu je The Wheel of Fortune. Niečo k vám prichádza, čo ste preto sa modlili, čo ste veľmi. Je v kostole, modli sa. Má žiaru, svetožiaru okolo. Modlili ste sa za to, že by ste to dosiahli, že by ste prešli, že by na tejto správe... Je to podobné, ja vám poviem, moji drahí. To je ako keby naozaj idete. Naozaj idete niekde, že nejak na hory, alebo do hôr, alebo niekde tak. A poviete,
Bože, prosím, sprevádzaj ma, nech to dobre dopadne, nech dojdem dobre, nech dojdem tam, kde chcem dojsť, že by som, nič sa mi nestalo. A takisto je to aj v životnej ceste. Na vašej životnej ceste. Vy keď idete niekde takto, niekde do hôr, alebo niekde tak, hej, že idete do lesa, alebo kde, neočakávate, že tam Boh sa vám zjaví, alebo že Boh s vami bude komunikovať, možno s niekým aj, hej. Ale vy len viete svoju trasu, viete, kam máte ísť, máte plán presný, kam chcete ísť, akou trasu, aby ste sa nestratili náhodou. To isté je aj o životnej ceste. Toto isté. Idete životnou cestou. Ak nemáte plán, ak nemáte tú mapu svojho života, kam chcete ísť a kde chcete doraziť, môžete sa stratiť. Môžete sa kľudne stratiť a potom ste len na neznámo. Neviete, čo kde je, čo sa vám môže udiať. Nebezpečenstva je tam veľa, pretože zvieratá a všetko možné. A tu môžeme brať vo životných týchto tie útoky z temnej strany, áno, a útoky z ostatných ľudí na nás, jak zvieratá vás môžu, lebo môže tu byť medveď, môžu tu byť vlci, môžu tu byť iné tie divoké prasatá, alebo niečo, môžu vás napadnúť, áno, mravce, pavúci a všetko to, čo vy keď spíte na zemi. To všetko môže byť, to je to isté. Tá životná cesta je tá istá ako tá, keď idete do hôr alebo idete niekde. Musíte mať plán. Musíte vedieť presne, kam idete, kam spiete. A volať Boha na pomoc. Volať anielov, archanielov spolu, aby s vami kráčali po tej životnej ceste, aby boli vaši sprievodcovia tejto cestou. Áno. Takže niečo sa vám splní, čo ste si želali, čo ste si veľmi želali, čo ste veľmi chceli, k vám prichádza, o čo ste sa veľmi modlili. Tak vám ide. Aj láska, aj toto tu, 10 pentaklov, väčšia suma peňazí, kariéra. Takže takto, moji drahí, láska, láska, dáme si lásku, láska romantická a kozorožci, láska romantická. Ako zorožec. Takže čím viac sa budete s niekým spoznávať, tým viac vaše puto bude silnejšie a silnejšie. Takže neponahľajte sa. Pomaly s tým, ak niekoho nájdete vy single, ak niekoho nájdete, neponahľajte sa. Proste pomaličky. Toto isto vyšlo aj znameniu strelec. Takže môže byť znameniu strelec a vy kozorožci. Kozorožec a júl 2024. Proposal. Ja som chcela povedať, že aj svadba môže byť, pretože tu som videla takúto kartu svadby, ako aké by svadba, mi tak pripomína, jak svadba. A tu je, že požiadanie o ruku. Zasnuby. Ale je to aj to, že vaša romantická láska pôjde na vyšší level. Áno. Na vyšší level. To bude s vami. Takže nie to niekto, kto bude chcieť posúvať s vami, ísť ďalej. Kozorožci. Je tu niekto, kto bude. Vaše sny sa stanú skutočnosťou. Takže naozaj, moji drahí, pôjdete cestou tej lásky, lebo tu mali ste The Lovers. A máte tu vaše sny sa stanú. Maj vieru. Že duha, že proste to tam to splní vám. Sny sa stane skutočnosťou. The Lovers, tam príde niekto za vami, koho spoznáte. A budete postupne, váš level vašeho to bude stúpať, ano, takže tam nemajte obavu. A neponáhľajte sa, absolútne nie. Svetlo, moje svetlo. Pre niekoho budete svetlo v temnote, áno? Že vy dáte to svetlo. Čo ďalej, láske? Znova tu máme výročie. Už asi po štvrtýkrát výročie. A malé gesto.
Takže kávička, pusa, za ruku chytenia a také. Bude to veľmi pekne sa vyvíjať, tak postupne, pomaly. Vážim si ťa. Takže niekto, kto si vás bude veľmi vážiť, alebo si vás vážia. No a tu máme svetlo. Kozorožec a júl 2024. Takže poslednú kartu na lásku. Áno, to bude. Vážim si ťa znova. Moja radosť. A ten jeden, ten jediný. Takže bude to ten pravý, tá vaša pravá láska, ten s kým, to vaš sen, čo bolo vašim snom. Čo ste hovorili, že takého by som chcel, alebo takú by som chcel. Tak toto. Zdravie a kozorožec. Zdravie a kozorožec. Vo zdraví odchádzate sa liečiť za lepšou liečbou. Nejaké vaše dobrá správa vo v tom, veľmi dobré správy vás čakujú, akože fajn, ako to je perfektné, čo vám vyšlo teraz. Aj keď tu je karta The Devil. Znamená to, že vaše to toxické, toto, čo vy ste si opakovali, to sú tie napríklad závislosti, cigarety, alkohol, drogy, alebo jedenie nezdravých potravín, pitie, málo vody, namiesto vody piva, Coca-Cola, ja neviem čo. Hej, tieto vaše zlozvyky, ktoré vás dali do choroby, to odchádzate od toho preč, idete preč. Moving on, idete preč. Nechávate to. A vy idete za niečím lepším, idete sa liečiť, idete za liečbo, ktorá vám pomôže a čakajú vás. A aj vy, ktorí čakáte, či to dobre dopadne niečo vo vašom zdraví. Máte tu Page of Wands, je to dobrá správa. Áno, je to dobrá správa. Sú to nové správy, ktoré sa konečne dozviete. Konečne sa dozviete a oslobodíte sa. Áno, touto dobrou správou. Takže super, čo sa týka choroby. The Wheel of Fortune, koleso šťastia pre vás. Áno, šťastie. Don't worry. Nemajte stres, upokojte sa, hej? Musíte byť tu v poriadku. No a my si dáme ešte zvieratko pre vás, kozorožci, na júl 2024. Ja som zabudla, čo som. Som zapomla, čo som hovorila. Celý výklad. Mane, som aj zabudla, čo som hovorila. Mystické zvieratko pre znamenie kozorože, som nedopovedala, máte zase tri. Máte tu kačku, máte tu tohto krásneho vtáčika. Los vám dáva sebavedomie. Hovorí sa, že sa nemusíte hanbiť, alebo byť pod tlakom priateľov, alebo rovesníkov. Máte mať vyššie sebavedomie možno, než aké máte. Kačka hovorí, že rodinné putá sú teraz silné. Hovorí o výživných a ochranných energiách od vašich najbližších a najdrahších. Kačka vám prináša. A tento vtáčik krásny. Kolibrík symbolizuje radosť zo života, ľahkosť bytia. Hovorte slobodne o svojich emóciách s blízkymi. Takže to sú vaše zvieratka na júl 2024. A ja sa na vás teším už čoskoro. Majte sa mi krásne a uvidíme sa. Bye!